Oni sa sami prázdne To tak na 2 metre. Nie, práve, že nič nerobia. Tak sa hrajú s týmto našim. Jasné. Ty si už ako dlho sleduješ? Veru, tak 10 minút. Pôvodne to bolo tam medzi tými 2 autami. Aha. A on im uteká a on im stále akože... Vidíš? On to stále posúva a on to stále nezamí. To dobré. Akože uňuchávali ho, ja som si najprv myslel, že ho zožejú. Ale oni ho nechcú zožeť. Si vedia, že to nie je jedle. Ale hýbe sa to tak, že im to nedá pokoj. To, čo sa hýbe, musí sa dať aj jesť. To čisto? A vidíš na tom, čo sa dá. Vieš čo, tak to mi trošku... Či vidíš aj, že čo tam robia, hej? Poď trošku bližšie. Či vidíš toho hada na tom? Na tej... Hej, jeho tam vidíš. No super, Že to sa pozriem, to lebo ja mám slabú optiku. To je koľko? Vieš, mám také, že nič. Hlavne nešúchať. Poňuchali ho znovu, že to nie je jedlo, kde to chce. Keby si prišla ešte bližšie, už by sa to zvládne. A je to tam vidieť, že čo to je, že sa to hýbe. To treba dať na YouTube. A ešte ide tretia mačka. Myslím si, že tam majú kojsť, lebo z ďalky to tak vyzerá. Ale nie. Išla preč. To bude tým, že sme tu. Ináč oni by sa boli schopné o to byť, aj keď nevedia, čo to je. Však mačky sprosté. Nedá im pokoj, jak je to možné, že sa to hýbe a pritom sa to nedá jesť. Ale pekne si to posúva. A to je ešte nič. Ja som minule videl, to boli menšie mačky, asi také mačky. A oni sa normálne lítali. Takto sa držali packami a takto sa oblízovali. Čo s tým robí? Ja by som to bol natočil, ale bola to iba chvíľa. Zase zistili, či to je jedno a nič. Tak by s tým nevedeli. Ale furt sa to hýbe a to im nedá pokoj. Škoda, že to nehryzie. Či nie? Ten had? Keby bolo starší má asi metre, tak to by sa už do toho nepustil. Toho už by sa bál. Najzaujímavejšia vec. Zase, mohol sa tak vykonať. No to zahryzujú. Práve, že ono to nie je jedlo, lebo to je to studené. Teda, nevonia im to ako jedlo, tak preto to nechcú jesť, iba nerozhodné, že čo to vlastne je. Hračka. No. Niekde dozvedel, či čítal, či čo, že raz jeden had, ktorého mali taký nejaký veľký, neviem, škrtič nejaký, neviem, či to bol python, tak zožral elektrickú poduchu. Čo zožral? Pretože to bolo teplé, malo to rebra a bolo to chlpaté. Tak on to neriešil a zožral. To je sprosté. Táto sa... A skoro na to skapal, lebo to by nestrálo. Domáci, keď videli, že z neho trčí kábel, hneď vedeli, kde je poduška. Ale rozmýšľa, či zahryzne. Nie, matá tým oným pivkom, že či je to... Je to studené, vieš, to bude tým, že... Zohrejeme ho.
Keď to, že je takú vec, ktorá nie je. Zoberieme ho do mikrovlnky. Vrátime. To by už neprežil. Ale keby ste zohnali teplého hada, Chudák. tak už má asi dosť, ale Keby sme mali teplého hada, tak s ním tak dlho nehrajú. neviem, čo by ste spravili, lebo aj tak to pre nich nie je. Keby ich tak aspoň porizol. No žiaľ, neviem. Treba sa to naučiť. Ale oni ho mierno nepohľadí. To myslím, že nie. Vždy, keď chce, tak ten písky uberať, že ním to jedla. Ale oblizuje ho, jasne, ho oblizala párkrát, a nič to nebolo. S Ježkou som raz videl, ako sa hrajú, ale Ježko bol krásny. Proste to párkrát ticho a už išla